Takže tu je 5 tipov, ako si kúpiť ten najlepší výživový doplnok, najlacnejší a najefektívnejší. Pretože to, čo kupujete vo väčšine prípadov, by som nebral ani zadarmo. Dokonca, keby mi platili toľko, koľko to stojí, tak by som to nebral. Prvý bod, tip zlučejny. Na type zlučejny záleží, pretože ináč sa bude správať jeden typ zlučejny, ináč druhý v tele, ináč sa bude strebávať, inú efektivitu, využiteľnosť bude mať a vedľajšie účinky, alebo nežiaduce účinky, to chcete nazývať. Ja to nazývam nežiaduce, lebo to nie je vedľajší účinok, ale hlavný účinok každej látky. Len my ho nechceme, takže je nežiaduci. Ten typ zlučejný. Magnézium oxid, laktát, chlorid, citrát, bisglicinát. Sú rôzne typy magnézia, všetko je magnézium, ale ináč sa bude strebávať. Ináč na to telo bude reagovať, čiže na type zlučejny záleží. A ešte samozrejme cena tých zlučejn je rôzna. Pri jednej vyhadzujete peniaze, doslova aké by ste ich dávali do kanálu. A pri inej môže vám to fungovať, ten doplnok, ktorý kúpite. Také sú rozdiely. Druhý bod je kvalita zlučejny. To, čo kúpite za dajku najnižšiu cenu a myslíte si, jak ste vyžubali s niekým. Akurát tak so sebou. Najlacnejšie zlučejny, čo sa vyrábajú vo veľkom, boh vie kde, tak kde v Číne, nemusia byť, ale môžu byť kvalitné. Ale vo väčšine prípadov tu v Československu, čo kupujete, je odpad. Môžete si byť istí, že tu chcú podnikatelia iba zarobiť. Hovno sa do toho rozumejú, čo predávajú. Iba najlacnejšie kúpiť a najdrahšie vám to predať. A tak aj potom to funguje. Preto sa divíte. Kúpila som si magnézium, ale nefunguje. No, lebo kupujete odpad. Tretí bod. Množstvo účinnej látky na kapsulu, na tabletu. Na tom extra záleží, keď napísané máte na krabičke magnézium 500 mg. 500 mg tableta to je. To nie je, že 500 mg magnézia. Vy čítate iba magnézium, ale je tam magnézium laktát. 500 mg napísané. Lebo tam bude 50 mg magnézia a zvyšok do tých 500 mg bude tá zvyšná časť zlučejny, čiže laktátu. Štvrtý bod, forma. Je to prášok, je to kapsula, je to tableta. Na tom extra záleží. A samozrejme záleží na kvalite tej tablety, keď už je to tableta. Pretože niektoré doplnky, magnézium, artičokový extrakt, traviace enzymy, B vitamíny a tak ďalej, sú rôzne veci, rôzne sa používajú. Niektoré je lepšie brať s jedlom, niektoré pred jedlom, niektoré počas jedla a hlavne treba, aby sa vstrebávali v ten správny čas. Takže keď kúpite nejaký odpadový produkt v tablete, ktorá sa nerozpadne za 2 hodiny vo vás, tak je úplne zbytočné to aj brať. Lebo vy potrebujete napríklad tráviací enzym, ktorý sa rozpadne rýchlo, aby trávil to, čo ste zjedli práve. A nie, aby sa pomaly uvoľňoval počas 2-3 hodín a nič z toho nebudete mať. Akurát ste vyhodili peniaze, tak to tu. Posledný bod je cena. Na cenu by som sa pozeral najmenej, pretože keď viete, akú kvalitu má ten doplnok podľa toho, čo prečítate na krabičke, ináč to vy aj tak nezistíte v labaku, nemáte vlastný labak, tak keď uvidíte, akú má kvalitu, tak viete si odhadnúť, či je to primeraná cena alebo neprimeraná cena. Tie kvetnaté reči marketingové, ktoré majú väčšina firiem, môžete odhodiť do koša akurát tak. To sú bludy na bludy. Už ani nehovorím o tých multilevel produktoch. Keď chcete kupovať za 50 eur pol kila sardiniek, tak kľudne kupujte. Nemám s tým problém, kupujte to. Multilevel je cesta samozrejme pre tých, ktorí majú veľa prachu a chcú hlavne v duchu myslieť si, že dačo pre seba robia, ale jediné, čo robia, je vyhadzujú peniaze za produkt, ktorý kúpia 5-násobne lacnejšie, alebo za 20% cenu, a to minimálne. Kopa multilevel produktov je 10, 20, 30 krát, aj 50 krát predražených, ale kupujte to. Pekný deň.